Čaute všetci pri novom videu. Dneska si ideme zahrať Minecraft. Už konečne druhý diel, akože dočkali ste sa ho. Tak poďme na to. Tak. A ja to zase nebude trvať tak dlho ako aj minulé. Fúha, to bolo akože zlé. Keď to trvalo tak dlho ako minulé. To bola hrôza proste. Auč, no to zase proste. Zase nenačítava hneď. To je ajajajajaj. Teď sa na to nenačítava. Už minútu to reálne čakáme a nič sa nedeje proste. Nič. Prečo? A mohol by som vás jednu vec poprosiť, prosím. Veľmi vás prosím. Dajte mi prosím like, odber a zvonček, aby sme na tomto kanáli dosiahli 100 odberateľov. 100 odberateľov, proste je to môj sen. Som len začiatočník, to je pravda. A tak veľmi vás prosím. Viem, že vás je tu viac ako 100. To je pravda pre mňa. No, menej ako 100 je vás to, že 70. No. V novom videu, na úplne prvom, ste dali 70. 6 zhliadnúť, či koľko? A dokopy zo všetkých videí máme, že aj cez 200 máme, akože. Naposledy, čo som pozeral, to bolo tak pred pol mesiacom, tak dávno. Tak s pred 2 týždňami, čo som pozeral, tak sme mali 210 zhliadnutí. Keď sa to načítavam, tak ja len zatiaľ môžem povedať môj Instagram. Môj Instagram je Minko, Mino, potržítko, BMX, potržítko 544. A všetko ide malým, bez ničoho proste ide malým a tak som vám to teraz povedal. A tam už nevidím trošičku okolo mojej tvár, to je tiež pravda. Takže keď uvidíte môj Instagram, sú tam takéto videá, kde som, vidím svoju tvár a robím teraz aj súťaž. Nie že súťaž, ale že trading Brain Rotary skillku. Je to tam, tak kto prvý napíše, toho sú ako ktorý trading a malo to, že 20 vzhliadnutí, ale žiadne takej. A mám tu jedno video, kde som bol ja. A bol som tam ja na bicykli a mám to 1445 videní. A to je celkom málo videní, akože najviac moje, čo má. Tak mám 95 zhliadnutí, akože celkom málo tomto mám. A tak prečo 4 minúty čakám len na to, aby sa to proste načítalo. No konč.
Ja. A to fajne. Już no. Aha. Dobra, że to znowu. Prawie. Wręcz sobie dostało fightinga. A to, że